Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní druhej časti videomanuálu k aplikácii Rudo s názvom Evidencia mesačných príjmov. V prvom dieli videomanuálu sme povedali, že pred samotnou mesačnou evidenciou príjmov je potrebné si definovať kategórie príjmov a preddefinované príjmy. V tomto druhom dieli si to ukážeme prakticky v 3 krokoch. V prvom kroku definovať kategórie si kategórie príjmov, ktoré sú v programe Rudo po nainštalovaní, upravíme. V druhom kroku definovať preddefinované príjmy si na základe skúseností preddefinujeme príjmy, ktoré sa nám opakujú. No a v treťom kroku, aby to bolo dostatočne názorné, si zaevidujeme príjmy za 5 mesiacov. Kategórie príjmov zobrazíme tak, že klikneme na záložku Príjmy a na paneli nástrojov v sekcii Nastavenia klikneme na tlačidlo Kategórie. Ako vidíme, toto sú kategórie, ktoré sú v programe Rudo hneď po nainštalovaní. Povedzme, že nám pre jednoduchosť stačia 4. Vymažme teda všetky tie, ktoré nám nevyhovujú. Tie, ktoré sme si ponechali, trochu upravíme. Dary od iných upravíme na dary od rodičov. A kategóriu výplata manžel si upravme na výplata. Kategóriu z brigády ponecháme nezmenenú. Okrem týchto 3 kategórií si pridajme ešte jednu, a to dary od starých rodičov. Teraz prejdime k druhému kroku, to je definovať preddefinované príjmy. Na základe našej skúsenosti vieme, že 3 kategórie zo 4, ktoré sme si práve zadefinovali, sa nám opakujú každý mesiac. Preto by bolo vhodné si ich pridať do preddefinovaných. Kliknime na tlačidlo Preddefinované príjmy v sekcii Nastavenia. Pridajme kategóriu Výplata. Keďže máme fixný plat, zadajme aj sumu. Typ môžeme nastaviť na paušálny. Stlačme Enter pre pridanie. Pridajme ďalšie 2 položky do preddefinovaných príjmov. Keďže tu nevieme presne predvídať sumu, ktorou nás naši pokrvní obdaria, ponechajme 0. Výborne. Teraz sme pripravení evidovať mesačné príjmy. V sekcii Mesiac kliknime na tlačidlo Mesačná evidencia. Povedzme, že si chceme Rudo viesť od januára. Vyberme z rozbaľovacieho menu Mesiac január. Kliknime na tlačidlo Pridať preddefinované príjmy. Výplata sedí, povedzme, že od rodičov sme dostali 20 eur a od babky 10 eur. Vyberme z rozbaľovacieho menu Február. Kliknime na tlačidlo Pridať preddefinované príjmy. Výplata sedí, no keďže sme mali narodeniny, od rodičov sme dostali 100 eur a od starých rodičov 150 eur. Vyberme z rozbaľovacieho menu Marec. Výplatu sme mali s odmenami, a teda vyššiu 1500 eur, ale starí rodičia nám nedali nič. Asi preto, že minulý mesiac dali viac. Preto tieto 2 položky môžeme vymazať. Vyberme z rozbaľovacieho menu Apríl, pridajme preddefinované, výplata sedí, rodičia 10 a detko dal 5. Vyberme z rozbaľovacieho menu Máj, pridajme preddefinované, výplata sedí, rodičia 5 a starí rodičia 15. Výborne. Máme zaevidované mesačné príjmy od januára po máj. Teraz je čas zastaviť sa a obzrieť sa späť, ako je to s našimi príjmami tento rok. Kliknime na tlačidlo Ročný prehľad v sekcii Rok.
V prvom stĺpci sa nachádzajú kategórie príjmov, ktoré sme použili. Ak si spomeniete, v kategóriách príjmov sme ponechali kategóriu z brigády. Ale keďže sme ju nikdy nepoužili, nezobrazí sa ani v ročnom prehľade. Všimnite si ďalších 5 stĺpcov, v ktorých by sa mali nachádzať hodnoty našich mesačných príjmov pre jednotlivé kategórie. No prvé 3 sú z nejakého dôvodu nulové. Je to preto, že v nastaveniach máme zvolený počiatočný mesiac evidovania apríl. Zmeňme toto nastavenie na január. Keď sa vrátime do ročného prehľadu, vidíme hodnoty aj pre prvé 3 mesiace. V spodnom riadku vidíme sumy pre každý mesiac. V 2 posledných stĺpcoch vidíme aktuálne sumy a priemery od začiatku roka až po posledný evidovaný mesiac, to jest máj. Tak napríklad suma z výplat je rovná 5100 eur a priemer je 1020 eur. Kliknime teraz na tlačidlo graf v sekcii rok. Zobrazí sa ročný graf príjmov podľa kategórie. Vyberme kategóriu, ktorá nás zaujíma a pozrime si jej priebeh. Poslednou vecou, ktorú si v tomto videu ukážeme, je záložka sumár. V záložke sumár sa nachádzajú sumárne údaje príjmov aj výdavkov. Kliknime v záložke sumár v sekcii rok na tlačidlo ročný prehľad. Prvý riadok tabuľky je vlastne ten istý ako posledný riadok tabuľky príjmy ročný prehľad. Okrem tohto riadka v sumárnom ročnom prehľade sa nachádzajú hodnoty ešte v riadku aktuálna bilancia. Hodnota aktuálnej bilancie, ak si budete svedomito evidencie príjmov a výdavkov viesť, je vždy reálny stav vašich finančných prostriedkov. V našom prípade sa hodnota v prvom stĺpci 2430 eur vypočítala ako počiatočné finančné prostriedky, ktoré sme zadali v nastaveniach, plus rozdiel medzi príjmami a výdavkami za prvý mesiac, čo je 930 minus 0. To znamená 1500 plus 930 rovná sa 2430. Teraz kliknime na tlačidlo graf v sekcii rok. Tu vidíme celkový priebeh našich finančných tokov, naše príjmy, výdavky, ich rozdiel i aktuálnu bilanciu. V tomto videu sme si ukázali, akým spôsobom evidovať mesačné príjmy. Videli sme, aké štatistiky a grafy nám Rudo z týchto údajov poskytuje. Vďaka za sledovanie a pozývam vás sledovať nasledujúce videá o mesačnej evidencii výdavkov, pohľadávok a záväzkov.